Dneska sa porozprávame o takomto pinisete, ktorý obsahuje jednu postavičku a 4 cementy a 5 betónov. Tento však je stavbarský, takže tu bude veľa stavbarských vecí. Zlodejských, rád to hovorím, ale toto je zlodejsko-stavbarské auto. Tu máme náš zlodejsko-stavbarský panáčik. Má tu takúto sviečku. Sviečku vidíte? A takýto pár. A to je on. Takže idem sa rozprávať o aute. Toto auto má zmrazovač, zlodejský zmrazovač, ktorý sa rozpadá. Potom tu má, aby videl dozadu. Tu má lopatu, tu má cement, asi ho nebudete vidieť, ako to funguje. Lebo tento cementovač je strašne neposlušný. Takže tu je cement. Vidíte cementy, 4 cementy. Potom tu je míchačka na betón. A potom prichádza maratón najlepšie. Lav, betónovač. Lav, betón. Tu je betón. Tak, dovidenia. Hotovo.